Keď sme v kategóriách žiakov, je jedna z našich hlavných vízií je, aby hokej mohli hrať všetci. Niekedy je to ťažké a napríklad v minulosti sa robili výbery do športových tried, kde napríklad v mojom ročníku 20-30 chlapcov muselo skončiť s hokejom a už nehrali hokej od 10 rokov. Čiže toto nechceme robiť a tým pádom chceme, aby všetky deti mali prostredie na to, aby sa mohli rozvíjať, aby mohli robiť to, čo majú radi, a to je hokej. Snažíme sa to vytvoriť rôznymi formami. Tie deti, ktoré sa nedostanú do športovej triedy, tak sme vytvorili ako keby nový tím, nazvali ho Modrý tím, a to sú presne pre tieto deti, ktoré môžu ďalej pokračovať, možno v inej forme tréningov, a takisto máme veľa detí, ktoré začnú neskôr hrať 8, 9 aj 10 rokov, dokonca aj neskôr. Takže sme vytvorili takýto tím, kde deti môžu pokračovať, naučiť sa hrať hokej. Možno to nie je úplne výkonnostný šport, ale proste stále sa to podporuje láska k tomu športu, pohybu a hokeju. A takto chceme, aby každé dieťa malo ten pozitívny zážitok, keď bude na štadióne. Tak s hokejom som začal tretiaku, už na neho chodím 3 roky, teraz som 6, tak a dosť ma to baví. No, myslel som si, že ostatné športy ma príliš tak veľmi nebavia. Vyskúšal som ešte schôdzu, ale to ma rýchlo prestalo baviť. Na hokeji najlepšie je to, že sa viem korčulovať, alebo strieľam si na branu. Niekedy tam je aj zábava a aj sa vodičkujeme. Ja robím iné športy ako hokej, napríklad snowboard, florbal, biatlon. A mne sa tento rok podarilo vlastne stať sa majstrom Slovenska na štrbskom plese. No len s hokejom mám vlastne silnejšie nohy na biatlon. Keď hovoríme, že jeden z našich cieľov je hokej pre všetkých, tak je veľmi dôležitá tá časť, hlavne kvôli tomu, že chceme budovať komunitu v meste, ako športovú komunitu. A tam sa zmestia všetky deti, či sú to dievčatá alebo chlapci, či sú to deti, ktoré chcú hrať výkonnostne a milujú hokej a chcú byť hokejisti, alebo aj deti, ktoré sa chcú naučiť hrať hokej a chcú mať pekné zážitky s kamarátmi a počase s hokejom skončia. Takže to je jeden z našich hlavných cieľov, budovať komunitu. Dievčenský hokej sme začali intenzívnejšie budovať pred 2 rokmi. Nadviazali sme na náborovú aktivitu Slovenského zväzu ľadového hokeja s názvom Dievčenský hokej víkend. Myslím si, že medzi dievčatami je celkom veľký záujem o hokej, len tu na Slovensku máme ešte stále veľa bariér, ktoré ich od toho trošku odrádza. Jedným z najväčších problémov je, že v staršom veku dievčat nemáme samostatné dievčenské súťaže a tým pádom tie dievčatá nedostávajú žiadnu ako keby perspektívu do budúcna. A druhý problém, ktorý máme zase v mladšom veku, je ten, že dievčatá odrádza čisto chlapčenský kolektív, ktorý je na tréningoch hlavne úplne na začiatku. Preto sme vytvorili v nižších kategóriách čisto dievčenské tréningy, ktoré dievčatá majú spoločné tréningy 2-krát do týždňa a sami si môžu vyskúšať hokej, ale v bezpečnom prostredí, kde sú len s dievčatami a kde si môžu vytvárať aj priateľstva a môžu si užiť ten začiatok hokeja. Neskôr, keď už budú chcieť pokračovať a intenzívne sa venovať hokeju, tak samozrejme môžu začať hrávať aj s chlapcami, lebo práve s chlapcami budú potom hrávať súťaže až do 9-ky v rámci súťaže Slovenského zväzu ľadového hokeja. Banská Bystrica je mesto, ktoré má dlhoročnú tradíciu športových hokejových tried. V podstate Banská Bystrica je mesto, kde pred viac ako 50 rokmi vznikla športová hokejová trieda a odvtedy až do dnes športová hokejová trieda funguje na základnej škole Golianova. Škola poskytuje ideálne prostredie pre rozvoj mladého športovca. Naša škola disponuje všešportovým areálom, hokejovou zónou, takisto posilovňou a deti to všetko využívajú v rámci svojich tréningov a takisto po 15:30, keď už majú voľno, tak areál je plný detí a či už športovci, hokejisti alebo aj iní ľudia majú možnosť veľkého športového vyžitia. V poslednej dobe je spolupráca základnej školy a hokejového klubu čoraz intenzívnejšia. Základná škola vo väčšej miere vychádza v ústretí hokejovému klubu a vlastne prispôsobuje rozvrh hodín tréningovému mikrocyklu. A z toho dôvodu je to ideálne prostredie pre mladého športovca, aby sa mohol rozvíjať, keď deti ráno prídu do školy alebo na tréning a
Do 15:30 majú vybavenú školu, majú vybavený tréning na ľade, tréning na suchu a po 15:30 ešte majú svoj ďalší priestor, prípadne na súkromný život, prípadne iné aktivity, či už športové alebo akékoľvek iné. Tým, že máme vytvorený dobrý rozvrh hodín v športových hokejových triedách, tak sa nám darí naplňať aj stránku všeobecnej športovej prípravy a v našom klube sme 50% špeciálna príprava na ľade a 50% všeobecná príprava na suchu. A toto je dôležité hlavne pre moju kategóriu, ktorú trénujem, čiže piatakov, šiestakov a čím ďalej sa tie percentá viac prikláňajú na stránku špeciálnej prípravy. V kategórii mladších žiakov, na rozdiel od kategórií prípravky a predprípravky, kde tréner je v role motivátora, tak sa k tej roli motivátora pridáva ešte aj rola učiteľa. Hej. Čiže rola trénera v tejto kategórii mladších žiakov, to je 5. 6. ročník, je už hráčov učiť. Učiť určité tréningové návyky, učiť taktický a už aj nejaký technický rozvoj, lebo tí chalani už začínajú byť mentálne oveľa viac pripravenejší a naozaj, že ten zápal dobrý vedia pretaviť aj do tej sústredenosti v tréningu. A určite tam vstupuje v našej organizácii veľmi výrazným objemom suchá príprava. Medzi 8. a 12. rokom zase tie deti prechádzajú už do nejakého iného štádia, kedy sa učia už jednotlivé športy v zásade trénovať, ale stále by tam mal byť dôraz na tú pohybovú všestrannosť, ale už môžu kombinovať hokej s atletikou, s plávaním, s futbalom. Veľakrát vidím v našich končinách, že sa práve robí tá chyba, že príliš skorá športová špecializácia, tak to hovorí aj long-term athlete development, že príliš skoro sa začneme fokusovať na jeden šport. Čo sa tým deje? Deti majú veľký tlak na psychiku, lebo tréneri ich, dajme tomu, pušujú do toho, aby sa vyhrávalo. Jednostranné zaťaženie vedie k väčším, by som povedal, väčšiemu výskytu zranení, čo teda takisto dokazujú vedecké štúdie a ukazujú, že ak sa deti skoro špecializujú, tak potom majú väčšiu náchylnosť k určitým typológiám zranení, buď sú to ramena, buď sú to kolena a tak ďalej, pretože nedokončili svoj nejaký fyziologický vývoj. A keďže ich chrupavky, ich svaly, kosti, šlachy a tak ďalej sú v nejakom vývojovom štádiu a majú tej aktivity príliš veľa, to znamená príliš veľký objem zaťaženia a špecifického zaťaženia, tak z toho pramenia potom tie, by som povedal, úrazy z preťaženia alebo jednoducho typológia týchto zranení. Takže je veľmi dôležité viesť tie deti jednotlivými tými štádiami v tom dlhodobom, vlastne nejakom tej dlhodobej športovej prípravy. Atletika ako doplnok pre hokejistov, aj teda pre ostatné športy si myslím, že je potrebné na všestrannú prípravu a z hľadiska celého rozvoja. Myslím si, ako bývalá atletka, že každý šport teda vychádza z tej atletiky, že bez tej rýchlosti, obratnosti a dynamiky vlastne potrebuje každý šport. Hokej potrebuje obzvlášť, pretože pokiaľ chlapci, alebo teda budúci hokejisti nie sú všestranne pripravení, tak je menšia perspektíva na úspech. S hokejistami, základ u hokejistov, čo som ja takto postrehla, sú vlastne členky. A tá dynamika, pretože prirodzene oni majú šport, kde sú tie členky v tých kočuliach fixované. Čiže oni ich majú dosť také utupené, čiže na tomto treba sústavne pracovať a treba pracovať na výbušnosti a tej vlastne rýchlosti, čo vlastne prenáša sa na ľad. Čo ja som teda zastankyňa, ako v každom športe, tých 5-10 metrov vlastne potrebuje každý šport tú dynamiku a tú rýchlosť. Samozrejme všestrannosť, obratnosť, to je samozrejmosť, ale na tej rýchlosti a hlavne na tej technike a tej kultúre behania, čo majú hokejisti dosť problém. Vysvetľujem, ako tá práca je, že hlavne tí starší chlapci, oni sú fajn, že ja im ten každý pohyb vysvetľujem, na čo je to dobré
aby oni pochopili, že nie či je mi tu rýchlina v telocvični, ale každý ten pohyb sa snažím robiť tak, aby to odovzdal na tom ľade. Teším sa zo svojej práce, lebo vidím ten posun a hlavne keď mi chlapci povedia, že trenérka, zrýchlil som sa na tom ľade. To je odmena nezaplatiteľná. V klube mám na starosti suchú prípravu pre piatakov a šestakov. Zameriavame sa hlavne na všestrannosť a takú ich pohybovú inteligenciu. Veľmi nám v tom pomáha Fighting Monkey, koncept, ktorý sme začali využívať pred 2 rokmi, kedy Jozef Furček prišiel nám spraviť workshopy do Baranov. Odtedy s ním vlastne máme spoluprácu. A veľmi nám pomohlo aj otvoriť oči. Nie len tým, že doniesol nejaké nové cvičenia, ale úplne sme začali inak vnímať ten pohyb a pohyby tela. Prepojenie jednotlivých segmentov, vrch a spodok tela. Aby sme si to vedeli predstaviť, tak takú tú klasickú silu nerozvíjame iba že krúkmi. Je to nejaké statické, aj keď telo sa hýbe, ale je to stále iba na tom jednom mieste a chodíme hore-dole. Snažíme sa využívať iné cvičenia, napríklad Spider-Man, pri ktorom robí aj pohyb veľmi podobný kľuku, ale popri tom musí zapojiť aj z väčšej časti spodnú časť tela a takisto rozsah pohybu a mobilitu klbov, čo je takisto veľmi dôležité pre malé deti. Ďalšia vec, na ktorú kladieme dôraz, je zábava na tréningoch. Väčšina cvičení, čo robíme, tak je súťažnou formou, napríklad zápasenie. Deti to strašne majú radi, že sa môžu, ako keby poviem, že pobiť na tréningoch, ale pomáha im to aj v ovládaní agresivity a vedia si povedať, že dosť. To ich takisto naučí veľa, že keď už ten kamarát mu povie, že stačí, že ma to boli, že on zostane a spýta sa ho, či je v poriadku, že si dávajú na seba navzájom pozor. Čiže buduje to aj kolektív. V rámci kategórie mladších žiakov sa snažíme, aby chalani dostávali v rámci tréningu adekvátnu výzvu a preto sú delení do výkonnostných skupín. Snažíme sa, aby každý hráč cez víkend hral zápasy, aby neostal doma, aby niekomu neostal čierny Peter, že nejde na zápas cez víkend. U nás napríklad v 6. triede máme vytvorené 3 súťažné družstva a z toho dôvodu v podstate každý cez víkend hrá zápasy a zápasy hrá na málo hráčov, na 10-12 hráčov a tým pádom každý ten hráč má možnosť nielen trénovať, ale aj hrať zápasy, čo je podľa nás veľmi dôležité. Tak teším sa na tréning, lebo je aj sranda, aj proste máme aj makačku riadnu, čiže sa aj zabavíme pri taktorých tréningoch a aj riadne zapotíme. Sa máme vlastne spoločne aj s tréningom, my sme vybavení od aj riaditeľa, že môžeme mať aj poobedné tréningy v škole, alebo napríklad raz máme škola 4:50, čiže neskôr po tréningu nerobíme problém, ráno stále na 6:30. Tak s hľadačkou na hokej spolu je to celkom super, lebo tak pri hokeji sa zabavím a potom idem do školy, čo musím sa odučiť a potom idem domov a zase na tréning. V škole sa učím celkom dobre, ideme sa planety. No tak ráno stávam celkom v pohode, už som si na to zvykol a no radšej sa mi ráno na tréning lepšie stáva ako dnes. Iné športy ako tak vládzem, ale občas je to niekedy ťažšie ísť po tréningu, než na futbal, ale veľmi ma to baví ostatné športy, nielen hokej. No domáce úlohy je to ťažšie, keď máme málo toho voľného času, ešte chcem ísť na ten futbal alebo tak si zahrať niečo, ale tak dá sa to zvládliť podobne. Hokej stojí určite za všetko, čo mám v mojom živote. Ráno sa mi vstáva ťažko ako do školy, tak na hokej, ale keď idem na hokej, sa teším oveľa viac ako keď idem do školy. V tejto kategórii trochu výraznejšie začína vstupovať už taký začiatok taktického rozvoja a pracujeme na princípe 4 rolí, to sú v podstate 4 nejaké role, v ktorých sa hráči počas hry vyskytujú. Sú to role, kde učíme hráčov brániť a kde ich zase, keď máme puk, tak útočiť. A celý tréningový proces je formovaný práve do konceptu týchto 4 rolí. Jeden tréning v týždni majú chalani zameraný čisto na tento taktický rozvoj a tam je pre nás veľmi dôležité, aby bol výrazne individuálny feedback.
každému hráčovi. V týchto tréningoch sa snažíme mať na lade v podstate jedného trénera na 6 hráčov. A tým v podstate naplňame tú našu víziu, že už sa približujeme trošku k tej takej špecializácii a tí chalani naozaj dostávajú od tých trénerov už nejaké, aj môžeme povedať, že inštrukcie, ktoré im napomáhajú v tých daných už či zápasoch alebo v tých tréningových situáciách a uľahčujú im hlavne tie rozhodovania v daných situáciách. Treba spomenúť, že chlapci majú alebo respektíve trénujú po nejaký metodický usmernení, to znamená, rozvíjame tam herné činnosti alebo učenie formou herných rolí v útočnej a v obrannej fáze. To znamená nejaké základné princípy, ktoré chceme, aby títo chlapci ako rozvíjali v týchto vekových kategóriách. A následne ten transfer, aby si to nejak, by som povedal, vyskúšali, tak k tomu museli byť prispôsobené aj tieto formáty. Treťačikové hrajú stále ten tretinkový hokej, to znamená 3-3 prakticky v jednej tretine. A následne v tom pokračujeme aj v kategórii štvrtákov, ale len do konca kalendárneho roka. A následne prechádzajú na nový formát, herný formát, a to je formát na polovicu ihriska, kde je ihrisko predelené plnohodnotným mantinelom a hrajú formátom 4x4. V tomto formáte chlapci hrajú prakticky polovicu sezóny v kategórii štvrtákov a následne celú sezónu v kategórii piatakov. Inými slovami, čím menší počet hráčov a menší rozmer ihriska, tým sa tieto herné činnosti týchto chlapcov lepšie rozvíjajú. Takže z tohto pohľadu je to takto nastavené, ale samozrejme nebolo to len takéto rozhodnutie zo dňa na deň. My sme sa opierali o štúdie, ktoré vyšli v posledných rokoch. Jedna z tých najlepších štúdií bola švédsko-fínska, ktorá sa venovala práve tejto oblasti herných formátov v týchto vekových kategóriách. Je to rozsiahla štúdia, kde prakticky sa testovali hráčov vo veku od 8 do 13 rokov na rozbehu ihriska od 1/8, počnú z 1/8 až po celé ihrisko a vo vekových kategóriách od 8-ročných až po 13-ročných. Takže tam sa sledovali dotyky s pukom, prihrávky, počet prihrávok na tých priestoroch, početom strelby, ako vzdialenosť hráči nakorčili, aké sú tam zmeny smeru, koľko sú bojov a tak ďalej. Všetky tieto dáta sa zosumarizovali a z toho jasne vyšlo, že herný formát v týchto kategóriách 5x5 na celé ihrisko je, dá sa povedať, najmenej vyhovujúce. Samozrejme, že museli sme pristúpiť aj úpravám tých pravidiel, aby poprvé sme to prispôsobili tejto vekovej kategórii a tam sú pravidlá úplne jednoduché. Chceli sme v prvom rade, aby bola neustála plynová zori, aby sa tá hra nezastavovala, aby hráči boli v neustálom pohybe paralelne na dvoch poloviciach ihriska, a aby zásahy rozhodcov boli úplne minimálne. To znamená, rozhodca vstupuje do tej hry len v tom prípade, ak je nejaký faul, to znamená, že učíme chlapcov aj k tej fair play hre. Ak náhodou je nejaký faul, tak súper, respektíve hráči, ktorí sa dopustili faulu, nesmú sa ďalej dotknúť puku, prenechajú ten puk súperovi a hra sa neprerušuje. Hráči, ktorí gól obdržali, vyťahnú puk z brány a hra ďalej plynie. Čiže hráči neustále hrajú, neustále sú v pohybe, striedajú sa len za, by som povedal, zvukového signálu v určitých intervaloch, čiže je tam aj maximálna využiteľnosť ľadovej plochy. Čiže menej pravidiel, jednoduché pravidlá a neustála plynulosť hry.